Sláva Tebi. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i Slovi pomiluj, Oče blahoslovi. Slávim Ti svojich hlavných apostolov, svätých bohonosných otcov, medzi nimi svätého Jovana Krstiteľa, a svätých pravidlých Bohoroditeľa Joakima i Jane, i svých svätých, da nás pomiluj i spasi. Hristo se rodi. Na istinu se rodi. Hristo se rodi. Na istinu se rodi. Aj, dojte sa polako. Čakaj, zadnji.